ale skôr než tomu teda prídem, tak k tomuto domu. Je to obytný dom, ktorý tu vznikol v 30. rokoch a príklad toho, čo sa v Bratislave nachádza enormne veľa. Je, že Bratislava naozaj aj kvôli tým radikálnym zmenám územných plánov, v podstate keď si to zoberieme, tak od začiatku 19. storočia, od vlastne začiatku 20. storočia až po dnešok, každý režim, ktorý sa zmenil v Bratislave a niekedy z tých režimov aj viackrát, sa spravili radikálne zmeny v tom územnom pláne, kde vlastne to mesto a ten urbanizmus toho mesta strácal nejakú súvislosť, nejakú nadväznosť. A z toho dôvodu Bratislava má enormné množstvo rôznych nezmyselných domov, ktoré vo svojom dobe, keď vznikli, neboli nezmyselné, ale tým, že teda často 20 rokov, 30 rokov po ich výstavbe sa zmenil nejaký projekt a tie domy v podstate zostali pri najlepšom strede ničoho, ako tento dom, pri najhoršom strede nejakej dopravnej komunikácie alebo v strede nejakého plánovaného dopravného projektu. A v týchto miestach sa pôvodne plánovala Jedliková ulica. Jedlikovú ulicu poznáte, kúsok ďalej je taká krátka ulica, pôvodne mala byť paralelná s Hajdukovou, ktorá vedie tu na. A mali to byť vlastne dve ulice, ktoré boli už plánované v časoch Uhorska, keď vlastne sa mali vyplniť v podstate priestor mestských záhrad medzi stredovekou dedinou Lešenc a Špítalskou, kde zase boli kláštorné záhrady. V tomto priestore sa mali vybudovať dve ulice. Od Špítalskej trochu ďalej sa mala vybudovať Hajduková, pretože tam boli práve tie cirkevné záhrady, ktorým sa tá ulica snažila vyhnúť. A od obchodnej trochu bližšie sa mala postaviť dnešná Jedliková. Jedliková ale bola tým, že mala byť pomerne blízko tej obchodnej, sa v podstate veľmi pomaly stavala a postavilo sa len na jej začiatku niekoľko domov. A keďže vlastne predĺženie ulice si vyžadovalo vlastne prebúranie tých zadných dvorov na obchodnej, tak sa ďalej nestávala. Jediný jeden dom, ktorý sa v tej zadnej časti postavil, je tento obytný dom, ktorý vlastne mal byť na severnej strane ulice. To, čo tam vidíte, teraz pod tým zateplením, tak to je vstupný portál do domu. Vlastne takto presne ako stojíme, mala ísť ulica a následne ďalej. A bol jediný, ktorý sa postavil. Zrejme ten majiteľ si povedal, že wow, ulica tu za 10 rokov bude, že výhodná investícia, tak teda sa rozhodol tu postaviť tento dom, aj po teda 80 rokoch tu ulica nie je. Najhoršie je teda, že už nie je ani v územnom pláne, takže aktuálne teda sa tu už neplánuje predĺženie tejto ulice. Takýchto domov je množstvo, aj na Kamennom námestí sú také tie známe domy, ktoré tam zostali uprostred námestia, uprostred ničoho. Dnes takýchto domov uvidíte veľa, pretože aj práve na sídliskách zostalo množstvo takýchto rôznych budov, ktoré vlastne sú preživšími tých pôvodných plánov tej pôvodnej zástavby, ktorá sa často menila. Keď som teda spomínal na začiatku toho Matušíka, tak najradikálnejší projekt, ktorý vôbec vznikol, ktorý súvisel zase s tým, že opäť na prelome 60. 70. rokov hľadali možnosti, ako to mesto zahustiť, tak vznikol plán vlastne rozsiahlej prestavby vnútorného mesta, kde sa vlastne územie, ktoré sa im vtedy zdalo v podstate málo rozvinuté, boli tu staré pavlačové chudobné domy, ktoré nemali ani nejaké veľmi dobrú hygienickú úroveň, tak sa zdalo teda toto územie nevhodné pre nejaký ďalší rozvoj. Preto prišiel v podstate projekt celoplošných asanácií okolo historického jadra, okolo tých najhodnotnejších častí mesta a v podstate veľké projekty, ktoré medzi nimi Priečná os, ktorá bola asi najväčším z tých projektov, ktorý vlastne rátal s prebúraním celého pásu vnútorného mesta od hlavnej stanice až k Dunaju. Z neho čas sa aj postavila, priestor, kde sa nachádza rozhlas, ministerstvo dopravy, univerzita, vlastne tam všade bola zástavba v minulosti. Univerzitný areál, ten celý blok tam bola v minulosti, dokonca ulica, ktorá priečne viedla, Valonská ulica.
To isté sa plánovalo aj s obchodnou, vlastne rátalo sa s celoplošnou zbúraním obchodnej a vlastne rátalo sa s tým, že tu vznikne nejaké obchodno-administratívne centrum, kde vlastne na kraji mali byť aj obytné vežiaky. To sa nakoniec nezrealizovalo. Jediné teda z týchto veľkých projektov architekta Matošika bolo práve prestavba kamenného námestia Špítalskej, kde sa tieto celoplošné asociácie robili. Už vlastne tento projekt sa nepodarilo zrealizovať, ale potom teda na konci 80. rokov vznikol postmodernistický projekt, vlastne jeden z prvých postmodernistických územných plánov, kde sa opäť rátalo teda s tým, že aj tá pôvodná, že vlastne tá urbánna štruktúra, ktorá na tom mieste vznikla, vlastne každá tá vrstva má svoju hodnotu a každú z tých vrstiev treba nejakým spôsobom akceptovať a treba ju nejakým spôsobom vytvoriť nejaký celok, ktorý prepojí všetky tie štruktúry. A v tom období sa práve ešte znovu obnovil v projekte Jedlikové, v tom období sa takže Jedlikova sa oživí, dokonca, že sa vlastne prepojí ešte obchodná s Hajdukovou novými prechodmi, novými pasážami, ale tento projekt sa vlastne nikdy nepodaril naplniť teda už svojím životom po roku 1989. Dobre, to bolo teda len taký asi jeden z najzaujímavejších prípadov. Toto nie je nevyužiteľné, lebo tam je vlastne záhrada. Tam mali keď som taký bordel, ktorý sa majú využívať. A z druhej strany, oni majú vlastne využívajú dvor na obchodnej a aj číslo majú obchodná. Nemajú číslo Jedlikova, ale majú číslo obchodná a zadný vchod využívajú. Tu je inak zaujímavé, že zateplujú aj svetlík. Neviem, že či pod tým majú, lebo toto inak niekedy sa ma na to niekto pýtal, že čo to je, tieto také odbené do budovy, komíny a vlastne tým, že sa tu rátalo, že tu bude rad za radom výstavba bytových domov, tak mal tu byť ďalší barák a tie svetlíky v starých domoch zvyknú osvetľovať, ani neosvetľovať, ale skôr prezdušňovať väčšinou kúpeľne, špajzy a takéto priestory. Áno, to je taký možno, že meter x meter 70 x 70 cm, len taký akoby vzdušný komín vnútri budovy, ktorý má, dá sa cez neho vetrať. Vtedy sa to využívalo v architektúre. Teraz neviem, čo tam je to presne. Áno, to sú tie pôvodné domy, ktoré tu boli. Toto je vlastne hranica, už vlastne za nami je presne židovská synagóga na jednom. Aj neslavne známa neštruktúrny dom vedľa židovskej synagógy na tej